Začína sa piatkové najlepšie počasie, vítajte pri osledovaní. Dobrý večer. Ak ste na dovolenke niekde pri mori, možno vás prekvapí pravidelná zmena smeru vetra. Je to bríza, či už pevninská alebo morská. Ak ste vo Francúzsku pri pobreží na Stredozemnom mori, v lete sa môžete stretnúť s mistrálom. Je to vietor, ktorý je studený, vanie od severu až severozápadu a spôsobuje napríklad citeľné ochladenie vody pri meste Marseille. Je síce slnečno, ale veterno a chladno s dobrou dohľadnosťou. Opakom takéhoto vetra je vietor Kalima na Kanárskych ostrovoch. Ten prináša nad ostrovy piesok zo Sahary. Razantne sa pri ňom zvyšuje denná aj nočná teplota, ale z piesok napríklad môže spôsobovať aj zdravotné problémy. Aj s jedným, aj s druhým ste sa mohli stretnúť toto leto. U nás na Slovensku sme dnes mali slabý, premenlivý vietor, ktorý zosilňoval pri búrkach, ale žiaden lokálny názov sme mu nedali. Počasie sa dnes odohrávalo pri zemi vo vysokom tlaku, ale vo vyšších vrstvách atmosféry je stále oblasť nízkeho tlaku vzduchu. A tá nám aj dnes priniesla postupne zväčšenú oblačnosť miestami s prehánkami alebo aj búrkami. V priebehu zajtrajšieho dňa sa žiadna citeľná zmena nečrtá. Snáď len, že oblasť nízkeho tlaku vzduchu vo vyšších vrstvách atmosféry sa postupne vyplní. Dnešná maximálna teplota bola do 32 stupňov Celzia. V noci sa bude samozrejme ochladzovať. Bude to na 20 až 13 stupňov. Tých 13 stupňov Celzia bude v horských dolinách a kotlinách. Zajtra cez deň ešte nejaký ten stupienok pridáme, takže maximálna teplota do 33, snáď to bude dosť. Lokálne to môže byť aj viac ako 33 stupňov Celzia. Komu je to málo, tak odporúčam Pirenejský polostrov, kde zajtra očakávajú viac ako 40 stupňov Celzia. Dnes teda boli zrážky v hornatých častiach Slovenska. V priebehu noci sa môžu zrážky vyskytovať prechodne aj v nížinách západného alebo stredného Slovenska. No a potom cez deň opäť vývoj kopovitej oblačnosti a od juhu sa začnú častejšie objavovať prehánky alebo aj búrky. V priebehu dňa sa budú vyskytovať všade, no všade. Aj na západe, aj na strede, aj na východe je rovnaká šanca na to, že to bude aj s prehánkami alebo búrkami. Noc na západe Slovenska bude oblačná, do rána však bude oblačnosti ubúdať. Pozor, môžu sa objavovať prehánky alebo aj búrky. Do rána sa ochladí na hodnotu 20 až 16 stupňov Celzia. Na strednom Slovensku veľmi podobné. Oblačno, do rána zmenšovanie oblačnosti, v priebehu noci aj s prehánkami a búrkami a pokles teploty na 19 až 14 stupňov Celzia. Na východe Slovenska v priebehu noci oblačná obloha, do rána postupne ubúdanie oblačnosti s ojedinelými zrážkami 20 až 15 stupňov Celzia. Nad ránom sa môže ojedinele vytvoriť hmla alebo zamračiť nízkou oblačnosťou. Zajtrajší deň na západe Slovenska bude slnečný, ale v popoludňajších hodinách s vývojom kopovitej oblačnosti a s ojedinelými zrážkami. Zajtrajšie maximum okolo 30 stupňov, to znamená od 28 do 32 stupňov Celzia. Na strednom Slovensku v priebehu dňa rozvoj kopovitej oblačnosti, častejšie prehánky alebo aj búrky. Zajtrajšie maximum 27 až 29 na severe, do 33 na juhu. Na východe Slovenska tiež v priebehu dňa sa vytvorí kopovitá oblačnosť a v nej prehánky alebo búrky. Maximálna teplota 26 až 31, na krajnom juhovýchode do 33 stupňov Celzia. Susedia na severe budú slnečnejší, 29 stupňov Celzia. Susedia na juhu budú oblačnejší a častejšie sa bude vyskytovať nejaká tá zrážková činnosť a maximálna teplota do 32 stupňov Celzia. Slnko v Bratislave zajtra vyjde o 5. hodine 49. minúte a zapadne presne o 8. hodine večer. Biopredpoveď je na dvojku, ale pozor, ak máte problém s termoreguláciou, môže to byť vyššia hodnota. Poďme sa pozrieť na tie ďalšie dni. Čo by som vám povedala? No, vidíte sami. Horúce počasie, dusné počasie, aj v priebehu zajtrajšieho dňa očakávame, že lokálne to môže byť s dusnom. Postupne sa vrátia častejšie na väčšej ploche, teda tropické noci. To znamená, že v noci budeme mať teplotu 20-30 stupňov Celzia. Na dnešný večer je to o počasí všetko. Dovidenia na budúce.